Ahojte! Vítam vás na našom prvom videu. Moje meno je Janka Matusová a s takýmito videami sa budeme stretávať pravidelne. Chceme vás oslovovať problémami a ťažkosťami, s ktorými sa môžete stretávať pri výbere ľudí, budovaní tímu a vôbec v práci s manažmentom. Ako prvého priateľa, ktorého som chcela osloviť, som si zavolala Vaška Novotného a bola by som veľmi rada, keby sa predstavil. Ja som Vašo Novotný, som vlastne konzultant Wise, ktorý zavádza systém riadenia a manažovania vo firmách. Veľmi zjednodušene povedané. Veľmi zjednodušene povedané. Výborne. Vašku, koľko rokov sa poznáme? Juj. Viem, že prvýkrát sme sa stretli, myslím, v roku 2002, takže nejakých pomaly 22 rokov. To už bude toľko? Letí nám to. Veľmi. A úzko spolupracovať sme začali, myslím, od roku 2013. Takže 10 rokov je tá naša spolupráca už veľmi úzka. Ja sa teším, lebo je dobrá. A môžeš si spomenúť, v koľkých asi firmách sme spolu už pracovali? To je ťažko odhadnúť, pretože každý máme aj svoje projekty, ale určite je to v nejakých desiatkách. Že určite je to viac ako 10 firiem. No, ja som sa na to minule tak pozerala a keď si spomeniem na to, kde sme naozaj robili koncepčne a dlhodobejšie, tak minimálne je to nejakých 12 firiem na Slovensku. No, určite, možno, že ich bolo aj viac, lebo bolo spústa firiem, kde ja som bol na vaše odporúčanie, ale nespolupracovali sme tam dlhšie, takže je možné, že to bolo viac a 12 bolo takých, kde sme koordinovane vlastne. Áno, tomu rozumiem a tam, ja hovorím o firmách, kde sme spoločne dosiahli aj nejaké výsledky, že sa to jednoducho pretavilo do nejakého skutočného výsledku. Výborne. To áno, určite. Vašku, máme rok 2024. Rozmýšľal si nad tým, že čo nás vlastne v tej oblasti konzultácií čaká, čo bude možno taká najväčšia výzva, čomu budeme čeliť, s akými najväčšími ťažkosťami sa môžeme stretnúť? Keby som to z hľadiska tých skúseností alebo vývoja za posledných 5 rokov mal nejak zhrnúť, tak dá sa povedať, že to, čo najdôležitejšie, čo firmy čaká, je absolútne zefektívnenie ich fungovania. Tým, že bolo veľa rokov takých, kde nejakým spôsobom sa darilo, a ten COVID to do veľkej miery zasekol a ukázali sa problémy s personálom, ukázali sa problémy produkčné. Bola väčšia fluktuácia. A čím ďalej viac firmy si uvedomujú, že to, čo je dôležité, je, aby fungovali efektívne. A to sa týka jednak oblasti organizovania, ale aj hlavne oblasti výberu personálu. Lebo pokiaľ má firma efektívne fungovať, nadstaviť si svoje nástroje, tak tie nástroje jediní, kto oživí, sú ľudia. Tomu veľmi dobre rozumiem. Ja vždycky v závere roka v Performii dodávam taký jednodňový seminár, ktorý sa vlastne týka tej situácie na tom pracovnom trhu a dali sme mu taký zvláštny názov Panika na pracovnom trhu z toho dôvodu, že máme tu takú situáciu, ako keby sa zdalo, že ľudí niet a tých dobrých ľudí niet. To znamená, že naozaj ten rok bude o tom vedieť dobre, správne, profesionálne vybrať správnych ľudí a prestať robiť kompromisy, že keď nemáme ľudí, zoberieme hocikoho. No a mňa napadá ďalšia otázka v súvislosti s tým, čo si povedal, na čo by sa mali tie firmy najviac zamerať tento rok? Čo je také kľúčové? V oblasti budovania tímov a v oblasti produktivity fungovania tímov. No, tá oblasť je na jednej strane široká, ale dalo by sa povedať, že keby som to mal zhrnúť do jedného slova, tak začať sa skutočne venovať ľuďom. Od výberu, náboru, cez vzdelávanie a cez prácu s tými ľuďmi. Pretože toto je oblasť, kde žiaľ Bohu veľké percento firiem má nedostatky a potom ich fungovanie je neefektívne. Takže áno, venovať sa ľuďom. Od výberu
až po ich etablovanie vo firme. Tomu veľmi dobre rozumiem, lebo keď sa pozrieme z hľadiska nejakých štatistík na to, že prečo ľudia dávajú výpovede, je tu také, panuje tu možno na Slovensku také hľadisko, že je to kvôli peniazom, je to kvôli platu, ale my veľmi dobre vieme, že peniaze sú až na 4. mieste a tým prvým kľúčovým dôvodom je to, že zamestnanci sú nespokojní kvôli svojim šéfom. Že ten hlavný dôvod, aj keď ho neuvádzajú ako pri výpovediach, ale hodne to korešponduje s tým, že sú nespokojní so svojím šéfom. To znamená, zase je to tá oblasť manažmentu, lebo viete, ono je to, aj s tými výbermi je to tak, že keď najmete dobrých ľudí, keď najmete správnych ľudí, tak vy nepotrebujete veľmi manažovať a nejak veľmi motivovať. Jednu vec k tomu by som chcel ešte veľmi rád, my sme sa o tom kedysi dávno spolu bavili a viem, že toto bola od začiatku vaša filozofia a strašne sa mi to ľúbilo. A myslím si, že dnes je tá doba, kedy je toto ešte dôležitejšie, aby si majitelia firiem, vrcholoví manažeri uvedomili. A to je tá vec, že kedysi, keď sa hľadali ľudia, tak sa vyhodil inzerát a do 12 dní alebo do 14 dní niekoho mal. A ja si pamätám, keď si mi vtedy povedala, že výbery sa robia nepretržite. Vždy je niekto vo firme najslabší a vieme si predstaviť, že tam môžeme mať lepšieho. A aj vzhľadom k tomu, aká je dnes situácia na tom trhu potenciálnych pracovníkov, je, myslím si, toto ešte dôležitejšie, aby si firmy uvedomili, že po dobrých ľuďoch sa treba pozerať stále. 365 dní v roku. Presne, je to presne o tom, ako hovoríš, lebo v podstate dnes sú potrestané firmy, ktoré nerobili tie výbery koncepčne, že to boli také nahodilé výbery, dobre, potrebujeme nejakého človeka, tak urobíme nejaký inzerát a potom ostali prekvapení, že žiadne toky, žiadnu odozvu z toho trhu nedostali. To znamená, že pred tým výberom sa treba zamyslieť aj nad tým, že akú personálnu stratégiu vôbec ideme robiť. Koho potrebujeme, kedy ho potrebujeme. A treba do istej miery budovať aj značku zamestnávateľa, lebo v predaji máme veľa konkurencie, ale v tej personálnej práci a v tom budovaní tímov máme tú konkurenciu ešte väčšiu. Ja mám teraz inú otázku. Vieš si spomenúť na nejakého spoločného klienta, kde sa naozaj tá naša spolupráca pretavila do nejakých takých evidentných výsledkov? Kde to počasie naozaj bolo vidno, že takéto prepojenie toho, ako vedieť správne vybrať, profesionálne vybrať a etablovať na tú pracovnú pozíciu a potom ako viesť, akými nástrojmi viesť tých ľudí, že to skutočne vyústilo do toho, že sme postavili dobrý tím. Napadá ma viac firiem, poviem otvorene, pretože to za tých pár rokov teda to bolo. Určite jeden z takých, dá sa povedať, veľkých klientov je projekt v Demenovej. Jedná sa o cestovný ruch, kde vlastne bol projekt, ktorý v priebehu 5 rokov z myšlienky vznikla firma, ktorá zamestnáva pomaly 200 pracovníkov a tam tá spolupráca, ktorú sme robili ruka v ruke, skutočne priniesla veľké výsledky, lebo dnes je tam celku stabilizovaný tím, aj čo sa týka manažérov. Je tam skvelá personalistka, ktorú si ty tam dodala, s ktorou sa úžasne spolupracuje a tam je to veľmi cítiť, že vďaka tej spolupráci dokonca v tej oblasti, ktorá bola v období covidu veľmi ťažká, sa podarilo to celé zvládnuť a dnes fungujú veľmi dobre. Je to krásny príklad, lebo ja skutočne tam veľmi rada chodím a keď tam vidím, že sa to dá, keď tam vidím tých ľudí, ten personál a tých šťastných turistov, pretože dostávajú tam nejaké služby, tak proste človek má taký dobrý pocit, že sme boli pri tom a že sme niečo spolu vytvorili a pomohli to vytvoriť. Takže poďme do ďalších projektov. Veľmi sa teším. Dá sa to? Pravda, že. Určite sa to. Dokonca
Ja k tomu poviem jednu vec, že dokonca je to potrebné. My sme, a si veľmi dobre pamätáš, asi pred 5 alebo 6 rokmi dokonca spolu spísali jeden projekt pre majiteľov firiem v našom klube, kde sme im presne ukázali, že keď firma nefunguje alebo pracovníci nefungujú dobre, tak sa treba pozrieť na 4 hľadiská. To prvé je, či majú pevné body, či majú jasnú štruktúru, spísané popisy, jasne povedané kompetencie. Treba sa, keď toto nefunguje, treba sa pozrieť, ako sú etablovaní, či skutočne sú zaškolení veľmi efektívne. Áno, to je pravda. Skočím ti do rečí, ale je potvrdené, že až 22% nových zamestnancov odchádza v priebehu tej skúšobnej doby, skúšobnej lehoty. A toto bývajú aj tie dôvody, ale zás predtým sú ešte 2 kroky, ktoré sú veľmi dôležité, a to je to, že fajn, ako robíme výbery, či sú na profesionálnej úrovni, či to robí zaškolený personalista a vie presne, ako sa na to pozrieť. A pokiaľ aj máme tohoto personalistu a nefunguje to, treba sa pozrieť, ako robíme nábory. Tak, jak si hovorila, že dneska je to aj o PR firmy, presne ako tak vystupujeme smerom von. A to sú 4 oblasti, ktoré nás v každom prípade v budúcnosti čakajú, a tá naša práca si myslím, že bude ešte viac previazanejšia, a tá vzájomnou podporou vieme pomôcť veľmi veľa klientom. A na to sa veľmi teším, lebo vieme, že sa to dá. A ja ti ďakujem za tú spoluprácu, pretože ukazuje sa naozaj, že jedno bez druhého nemôže existovať. To znamená, môžeme mať profesionálne nástroje na výbery, môžeme mať skvelé know-how, ako tie výbery robiť, ale keď nemáme dobré nástroje, keď nemáme dobre zorganizovanú firmu, tak to nebude fungovať. A zase naopak, naopak je to isté. Pretože môžete zorganizovať firmu, spísať veci, akokoľvek najlepšie viete, keď sú tam tí správni ľudia. Ani to nefunguje. Tak to nefunguje. Vašku, ja ti veľmi pekne ďakujem za dnešný rozhovor. Ja takisto, Anka. Bolo mi strašne dobré. A teším sa. Ďakujem. Ak vás tento rozhovor zaujal, ja by som vás veľmi rada pozvala 24. januára na našu úvodnú prednášku, kde sa dozviete viac o technológii a kľúčových faktoroch, ako správne vyberať ľudí do firiem. A budem sa tešiť, keď budete s nami komunikovať, napíšete nám nejakú spätnú väzbu, budete nás lajkovať. Želám vám veľmi dobrý rok 2024.